Čaute ľudia, zdravá Pajo u ďalšieho videa. Pajo. No. No nemám. Tak nevadí. A je tu so mňou aj... Nejde mi mikrofón. Tak. Zurgo TV. Pajo, veď ale mne sa nechce. Nie, že nechce, ale nemám Minecraft. Ale nechce sa mi iba hovoriť, to je nuda. Pajo. Dobre. Čo? Že dobre. Zle ťa počujem. Dobre! Budeš musieť kričať. Čakaj. Skúsim si dať. Tak to ma zabil? Ne. Tak Pajo, nezavoláš mi radšej večer? Tak, dobre ľudia, lúčime sa s tebou. Tak Pajo, No, zavoláš mi večer ak tu budem. dobre. Hej? Hej, Tak zatiaľ čau. čau. Dobre ľudia, na chvíľku sa s nami zlúčil. No, až na videnou. Kde mám Tak. Dneska narúbame toto. Tu na hlavu. Hoho, o nie. Musí byť vidno moju sexy hlavičku. A je 5 dreva. Dobre, pokladám, že to mi nebude stačiť. Nakopem hlinu mečom. A radšej dreveným. Je tu ešte niekde niečo? Niečo z toho? Dobre, či toto? To je asi auto. Dobre. A mohli by sme ísť na to. A ľudia, veď nás zabijú. To je hovedo. Ja neviem hrať Skywars, proste ľudia. Tong, budem tong. Oh yeah. Máme niečo nové. Tak počkáme a je to zatiaľ. Dobre ľudia, sme späť. A povedal som, že vám to stopnem, tak som vám to stopol. Ja sľuby dodržiavam. Meso sa bude hodiť. Hlavne meč. Tak. Tu je ďalšia čestka. Ďalšie tu pánečky. Dobre. A čo by sme mohli dneska urobiť? Tak, mohli by sme vyťažiť tie diamanty, ale neviem čím. Ne. Jak sa dostanem hore? To nem dobre. Fú. Som čapták. Neodvážim sa. Bak tak udicou.
Ľudia, ja neviem hrať Skywars. To si nevšimajte. To stačilo. Takže budem ranger. Nemám dostatok tokenů. Dobre, tu vieme. Dobre ľudia, a hráme. A vidíte môj sexy skin, ktorý vám už predvádzam niekoľkýkrát. Neviem prečo, som už taký. Kde je vchod? Markva. Aj zemiačky. To sa hodí. Ty sa budeme zabíjať. Ironový meč. Díky, banane. Takže, no keď nemáme nič, tu sú dvere. Je tu nejaká časta? Keďže som tu, tak si narúvam do nejaké živý. Lagy. Riadne. Dobre. A niekto si asi myslí, že tu nie som. Ale, no, už som veľmi strelal. Tam som videl čestu. Čo som to dal? Ja som tam videl čestu. A neklamem. To by sa mi viac šikol ten luk. To všetko mám? Proste, musíme ísť asi tam. Enderperly. Sekoru nepotrebujem. Wow. Ja som nepotrebujem. Áno, ideme si to narúbať. Tak. Kde je ten strom? Myslel som si, že to je niekto so ňou. Alebo viete čo? Keď už máme tie enderperly, tak urobíme proste toto. Nem. Vidíte, zabili ma. Čiže ľudia, lúčim sa s vami. Budúco videa sa uvidíme zase a dúfam, že sa vám videjko páčilo. Bude sa to volať, že neviem hrať Skywars, a to je veľká pravda.